Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Odborníci predpokladajú približne 30-percentnú účasť v eurovoľbách. Ľudí môže zmobilizovať k urnám atentát na FICA. Účasť v eurovoľbách na úrovni okolo 30-percent je realistickým odhadom. Zhodli sa na tom účastníci online panelovej diskusie k voľbám do Európskeho parlamentu s názvom Aký zahraničný kurz si Slovensko vyberie v eurovoľbách? Predpokladá sa nárast účasti. Ako uviedol diplomat a bývalý minister zahraničných vecí Miroslav Vlachovský, je ťažké predpovedať, či bude mať dopad na účasť v eurovolbách aj nedávny atentát na premiéra Roberta Fica, čo bola traumatická udalosť pre celú slovenskú spoločnosť. Prikláňam sa k tomu, že časť voličov to zmobilizuje, povedal pripomenul, že Slovensko tradične patrí ku krajinám s nižšou alebo dokonca najnižšou volebnou účasťou v eurovoľbách v rámci celej Európskej únie. Teraz sa predpokladá nárast účasti, i keď nedá sa povedať, nakoľko bude signifikantný. Ak to bude nad 30%, budeme milo prekvapení, dodal Vlachovský. Podpora Smeru rastie politologička Aneta Világi z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave pripomenula, že v nedávnom eurobarometri sa až 67 ľudí vyjadrilo, že by sa zúčastnili eurovolieb. Počítame, že ak polovica z toho príde, tak to bude úspech. V tejto chvíli, keď po atentáte na premiéra majú hlavne podporovatelia vládnej koalície aj takýmto deklaratívnym spôsobom možnosť prejaviť solidaritu alebo podporu, či už priamo Robertovi Ficovi alebo koalícii a jej politikám, tak si myslím, že účasť okolo alebo nad 30 je oveľa realistickejšia ako konzervatívne odhady, skonštatovala. Dodala, že podpora strany Smer SD rastie na úkor hlasu SD. Podľa politologičky pokus o atentát na premiéra strane v oblasti voličskej podpory pomôže.